Aktivitami Centrum voľného času pokračuje aj v mesiaci máji, a to hneď 3. mája v stredu. Na športovom futbalovom areáli v Brehoch sa uskutoční okresné kolo malého futbalu žiakov 1. stupňa pod názvom McDonald Cup. V piatok v kultúrnom dome v Žarnovici o 10. hodine sa uskutoční 2. kolo zábavno-vedomostnej súťaže Vedomix, kde sa stretnú žiaci všetkých škôl okresu Žarnovica. A potom budúci týždeň 11. mája sa uskutoční v základnej škole v Žarnovici finálové kolo vo florbalovej lige oblasti Žarnovica, kde sa stretnú základná škola domáca Žarnovica, Andrea Kmeťa Žarnovica, základná škola Župkov, základná škola Hodruša Hamre a základná škola Brehy. Ešte, keď mám slovo, tak okrem aktivít by som sa chcela aj trošku pochváliť. Naši členovia zaujímavého útvaru BMX, čiže na bicykloch, sa 22. a 23. mája zúčastnili 1. kola slovenského pohára v Bratislavskej Rači. A môžem povedať, že aj keď tento zaujímavý útvar pracuje u nás len od septembra, tak naozaj naši chlapci dosiahli veľmi dobré výsledky. Ako 11 a 12 ročný sa na 5. mieste umiestnil Adam Dražo, na 8. mieste Juraj Maďar. Potom to boli chlapci 7 a 8 roční, krásne druhé miesto si odniesol Filip Repisky, 5. miesto Adamko Suchy. Samozrejme, mali sme zastúpení aj v dospelých jazdcoch a Branislav Repisky skončil na 3. mieste. Potom kategória MTB, na 8. mieste skončil Samuel Matonok, na 9. Vilko Gregor, na 12. Patrik Puka, na 13. mieste Alex Ševčík. No a potom v podstate ešte máme 8 a 15 ročných, tam na 2. mieste skončil Matej Benko a na 3. mieste Matúš Maďar. Preteky pokračovali aj druhým kolom, a to v nedeľu. Tam už bolo menej našich jazdcov, ale tí, čo tam vlastne ostali, tak zabodovali, a samozrejme na 3. mieste ako 7 a 8 roční chlapci sa umiestnil Filip Repisky a jeho ocko sa umiestnil takisto na 3. peknom 3. mieste. Som na to veľmi, veľmi hrdá, všetkým veľmi pekne ďakujem a blahoželám. A samozrejme zúčastnia sa opäť z pohára, a to v Liptovskom Mikuláši, a to 6. a 7. maja, kde im budeme všetci držať palce, a samozrejme budú štartovať pod farbami mesta Žarnovice ako členovia zaujímavého útvaru Centra voľného času. Ďakujem. Za naše oddelenie a mesto Žarnovice by som vás chcela pozvať na tieto podujatia, ktoré sme pre vás na 1. májové dni pripravili. 8. máj je deň, kedy si krajiny Európskej únie oficiálne pripomenú 72. výročie ukončenia druhej svetovej vojny v Európe. Deň víťazstva nad fašizmom si v našom meste pripomenieme už v piatok 5. mája o 12:30 reláciou v mestskom rozhlase a potom položením vencov a kvetov k pamätníku na námestí Slovenského národného povstania. Pozývame všetkých občanov mesta uctiť si pamiatku obetí druhej svetovej vojny. Ďalším podujatím, na ktoré by som vás chcela pozvať nielen v mene našom, ale aj v mene Krenického divadla v podzemí, je podujatie, taký autorský kabaret o stave našej mysle na tému sebectvo versus solidarita s názvom Koza a kladivo. Predstavenie sa koná v nedeľu 7.5. o 17. hodine v sále kultúrneho domu. Vstupné je 5 eur. Vstupenky si môžete zakúpiť v predpredaji od 28.4. v mestskej knižnici alebo priamo v deň podujatia od 16. hodiny vo vestibule v kultúrnom dome. Rezervácie vstupeniek na telefónnom čísle 045 321 24 20. Predstavenie je vhodné pre deti a mládež od 15 rokov. V tomto predstavení je to vlastne taká koláž autentických situácií zo života hercov v podobe rôznych žánrov, ako napríklad pohybové divadlo, voice band,
stand-up komédia, šanzón či protest song. Dielo je inšpirované príspevkami renovovaných, ale aj začínajúcich autorov troch rôznych generácií. Po skončení predstavenia približne o 18.30 privítame medzi nami hostia, a to renomovaného karikaturistu a novinára Mikuláša Sliackého. A posledným podujatím, na ktoré by som vás chcela pozvať, je 7. oficiálny ročník v našom meste Míle pre mamu. Míľu pre mamu sme pre vás pripravili 13. mája. Registrácia bude prebiehať od 14. hodiny do 15. hodiny v priestoroch detského hryska na sídlisku na ulici Fráňa Krála medzi Vitovkami a odtiaľ vlastne bude aj štart pochodu. Odmenou pre každého účastníka bude zaradenie do tomboly, v ktorej sú pripravené hodnotné ceny a taktiež nás čaká sprievodný program. Míľa pre mamu je úžasné rodinné podujatie, kedy sa v jeden deň na rôznych miestach Slovenska, ale aj Európy, spája tisíce ľudí s myšlienkou prejaviť úctu a vďaku našim mamám. Takže dúfame, že nám počasie vydrží a že sa všetci stretneme. Tešíme sa na vás. Vážení občania, chcem vás informovať, že rozhodnutia o vyrúbení dane z nehnuteľnosti, dane za psa a poplatku za komunálne odpady na rok 2017 si môžete prevziať osobne na Mestskom úrade v Žarnovici v klientskom centre v termíne v pracovných dňoch od pondelka 15. mája do piatka 19. mája v čase od 7. do 16. hodiny, v stredu v čase od 7. hodiny do 16.30 a tiež v sobotu 20. mája v čase od 7. do 11. hodiny. V tomto čase môžete navštíviť klientské centrum, prevziať si rozhodnutia osobne do vlastných rúk a zároveň zaplatiť dane a poplatok, a to buď v hotovosti, alebo aj bezhotovostne platobnou kartou prostredníctvom platobného terminálu priamo v klientskom centre. Rozhodnutia budeme odovzdávať len do vlastných rúk daňovníkov a poplatníkov, teda len osobám, ktoré sú uvedené v záhlaví rozhodnutia po predložení občianskeho preukazu. Rozhodnutie môže za daňovníka prevziať jedine osoba, ktorá nám predloží splnomocnenie na prevzatie rozhodnutia. V prípade, že rozhodnutie nebudeme môcť doručiť osobne do vlastných rúk daňovníka, doručíme ho poštou. Daň za psa bude vyrúbená spolu s daňou z nehnuteľnosti jedným spoločným rozhodnutím. Splatnosť dane a poplatku je uvedená na rozhodnutí a je stanovená nasledovne. Daň za psa je splatná v celkovej sume naraz do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia. Daň z nehnuteľnosti do výšky 34 eur je splatná naraz do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia. Daň z nehnuteľnosti v sume vyššej ako 34 eur je splatná v dvoch rovnakých splátkach, a to prvá splátka do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia a druhá splátka do 30. septembra 2017. Poplatok za komunálne odpady je splatný za rovnakých podmienok, ako sú stanovené pri dani z nehnuteľnosti. Pozývam všetkých fanúšikov motoristického športu na sobotu 6. mája, keď sa na tunajšom žarnovickom plochodrážnom ovále uskutoční pretek kvalifikácií Grand Prix. Stretne sa tu širšia svetová špička. Príďte podporiť našich chlapcov a vytvoriť skvelú atmosféru. No a my ešte oznamujeme, že 10. a 11. mája prebehne v Žarnovici zber triedeného odpadu. 10. to bude vo veľkej časti a 11. mája v malej časti Žarnovice. Zber triedeného odpadu v sídliskovej časti a na verejných priestranstvách prebieha dvakrát mesačne podľa potreby.